Popradskí hokejisti krízu ani zďaleka nezažehnali. V Košiciach utrpeli s oceliarmi v nedeľu ďalšiu zdrvujúcu prehru, tentokrát 0-6. Aj naďalej majú nahustený a náročný program. V útorok hostili v dohrávke 15. kola susednú Spišskú Novú Ves. A to nie len geograficky, ale aj tabuľkovo. Spíšiaci stihli len pred dvoma týždňami vyhrať na popradskom ľade 5-2 a tak varovný prst bol pre hokejistov HK Poprad poriadne vysoko aj v utorok. Od začiatku boli aktívnejší domáci, v prvej tretine sa im však podarilo využiť len presilovku. V 5. minúte strieľal Arniel a puk za Melicherčíka upratal James Livingston. Aj druhá tretina patrila Kamzíkom, ale opäť z nej vyťažili iba jeden gól. Hostia nevyužili presilovku, v 28. minúte vyšprintoval z trestnej lavice Petráš a po jeho strele dorážal Matej Paločko. Slabšiu štvorminútovku si vybrali Popradčania v úvode tretej tretiny. Už po 34 sekundách znížil po prihrávke Salitura Ivan Novák. No a v 44. minúte vyrovnal Lukáš Hamráček, ktorý ťažil z roboty Kurua. Popradčania chceli vyhrať v riadnom hracom čase, ale napokon rozuzlenie neprinieslo ani predĺženie. V rozstrele sa však blísol mladý brankár Valuš a naopak za domácich skórovali Drgoň a Arniel. Poprad zdolal Spišskú Novú Ves po samostatných nájazdoch 3-2. Prvé dve tretiny sme ponúkali skôr len snahu. V tretej tretine sa nám podaril rýchly gól na 2-1. Dostali sme sa do zápasu, podarilo sa nám dať druhý gól. Preskočím predĺženie nájazdy. Zase sme boli málo efektívni v koncovke a super nás predčil. Chceli sme hrať aktívne od prvého kontaktu super s pukom do tlaku, vytvárať na nich tlak, aby jednoducho robili chyby. Snažili sme sa ich tlačiť do úzkých. Veľmi dobre nám fungovalo aj napádanie, veľmi dobre hlavné stredné pásmo. Podarilo sa nám dať dva góly. Štvorminútovka nepozornosti, zbytočné možno chybičky. Super sa dostal do zápasu, ale ja som do konca zápasu veril, že dnes máme tú silu na to, aby sme ten zápas zvládli. Samozrejme mrzí, že sme superovi dovolili skorovať, ale myslím, že celý tým pracoval tak, jak sme chceli. Vynikajúco nám zachytal Valuš, dnes to vyšlo. Zajtra je nový deň a znova ideme do práce. Popradčania budú doma aj v piatok 25. februára. O 19. hodine hráme proti Zvolenu.